Predpokladajme, že ste si istí, že rozvod je jedinou možnosťou a váš vzťah už neviete, alebo skrátka ani nechcete zachrániť. OK, aj to sa stáva, ale potom je naozaj čas premyslieť, kedy bude správny čas, miesto a spôsob, ako s deťmi o rozvode hovoriť. Pozrime sa najprv na to, kedy. Určite vtedy, keď viete, že budete mať času dostatok. Naozaj nie je dobré riešenie povedať deťom o takejto veci cestou ráno v aute do školy. Hej, len aby ste vedeli, budeme sa s tátom rozvádzať, ale v podstate je to všetko OK. Tak len nech viete. No určite toto nie je dobrá cesta. Nemôžete si predsa deti posadiť a za 5 minút na nich vysypať takéto zásadné informácie. No, teda môžete, ale určite vám to neodporúčam ani ja, ani psychológovia, ani 10 z 10 tých, ktorí majú takýto rozhovor s deťmi za sebou. Pretože na tom, ako zvládnete deťom oznámiť, že sa vaša rodina rozpadá, môže závisieť to, ako rýchlo to celé deti zvládnu. Budete potrebovať pol hodinky, alebo 2, alebo celé popoludnie? To dopredu možno nevieme, ale počítajte s tým. Deti môžu mať potrebu postupne chodiť, klásť otázky, premyslia si, vrátia sa. Môže sa kľudne stať, že sa nebudú pýtať vôbec, ale aj tak budú potrebovať byť v jednom priestore s vami, možno si prídu vypýtať objatie, alebo im bude stačiť len tak tiško sedieť a nevravieť nič. Takže prosím, na túto debatu si vyberte čas, keď budete všetci spolu doma a viete, že nikam nemusíte ísť. Ak máte také možnosti, kľudne si na to vyčlente jeden deň v týždni. Ak ste rodina, ktorá funguje povedzme v takom štandardnom režime, že sú cez týždeň deti v škole a vy ste v práci, tak víkend je dobré riešenie. Z môjho pohľadu je sobota ten ideálny deň, pretože po sobote nasleduje ešte jeden voľný deň, nedeľa, kedy je príležitosť si veci dopovedať, dovysvetliť, alebo ako som už hovorila, len tak spolu tížko stráviť čas. A kde? Aké je najvhodnejšie miesto? Niektorí rodičia sa ma pýtajú, či nie je lepšie s deťmi hovoriť mimo domu, aby si kvôli tomu deti k domovu nevytvorili nejaké negatívne spomienky. Samozrejme, čo človek to názor a ako som už dnes povedala, vy najlepšie poznáte svoje deti, tak skúste zvážiť, čo by pre ne bolo dobré. Ale ak sa opäť vrátime k tomu, aký je môj názor, tak ja si myslím, že najlepšie je viesť takúto náročnú debatu tam, kde sa cítime v bezpečí a kde nehrozí, že nás pritom niekto cudzí vyruší bez toho, aby sme mu to umožnili. A pre mňa je takéto miesto doma. Deti možno budú potrebovať z tej debaty odísť, ísť do svojej izbičky, vydýchnuť si, poplakať si, vykričať sa, alebo proste len tak sedieť, byť sám. Možno budú potrebovať s niekým o tom hovoriť, zavolajú kamarátovi alebo starému rodičovi a potom sa budú potrebovať vrátiť. Jednoducho, veď sa má tak. Nevieme asi na 100% odhadnúť, ako budú deti reagovať, keď s nimi takto náročnú debatu budete viesť. Tak viete, čo môžete urobiť? Jednoducho tam pre nich buďte. Tak dlho a v takom rozsahu, ako to bude potrebné. Nič lepšie pre nich v tejto chvíli urobiť nemôžete.